Michal zas cestuje. Poďte so mnou do Londýna, no nezabudnite si tieto 3 veci. Pás, elektronické cestovné povolenie a peniaze. Londýn je jednou z najdražších destinácií v Európe, ale paradoxne s najlacnejšími letenkami. Bookujem teda spiatočnú za 40 eur z Košíc a idem rovno na 6 noci. Z letiska Stansted do Londýna najrýchlejšie vlakom, ale pripravte si 38 libier za spiatočný listok. Prečo nemôže Ryanair prevádzkovať aj vlaky? Ak si ho ale booknete 4 mesiace vopred, máte ho aj za 20. Čo som ja nespravil, tak idem busom. Sice dlhšie, ale za rovnakú cenu a výhoda je, že ma aspoň vyhodí blízko ubytka, ktoré sú tu inak extrémne drahé aj napriek nízkym hodnoteniam. Nájsť tu niečo schopné za sumu, ktorú aj dokážete prečítať, je výzva. Ale podarilo sa. Studio Stulet na King's Cross. Výborná poloha, máme dokonca aj okno, vlastnú kúpeľňu s teplou vodou a kuchynku. Dá sa v Londýne fakt zíde, ak nechcete platiť 40 eur len za raňajky každý deň. Sledujte.